Viva la Bolivia. Cosa te chiedi, Diego? Cosa ti chiedi? Čo to asi? Kamoško, keby si bol mal skáte do jebu, toto krompáč mi pretestil. Yes. Mi hovor, lopatou. Krompáčom. Hej. Piču, pozri sa na seba, ty máš na hlave polooblačno, reálne máš rúžové vlasy a ideš mi niečo rozprávať. Vidíš tie kolesa, čo má, to sú dvaciny. Jak to je sprostá hla. No poď dozadu si to vyžíkať, ty debile. Dobre, rade. Čau. To máš na hlave polooblačno, cecky jak devátačka, ramená jak zešlapaný ril, hrudník prepadnutý jak lavor a ideš mi niečo vyprávať. A vykaj mi.